Krásný dobrý den, milí posluchači, krásný dobrý den, milí diváci. Je tady další díl digitálního kaleidoskopu, což je, jak už jsme zvyklí, takový váš průvodce digitálním světem. My jsme opět v obytném autě. Můj současný host mi říkal, že to je poprvé, co bude dělat rozhovor v autě, tak se moc těšíme. Vysíláme z veletrhu Reshopper a s tím právě souvisí i ten už zmiňovaný host Ivo Marena z ShopTetu. Hezký den. Dobrý den, dobrý den. Ivo, rebranding a marketing v SaaS aplikaci. Předpokládám, že se to říká anglicky, ale SaaS aplikaci teda. Ano. By mělo být naším dalším tématem na 15 minut. Super. V čem je právě marketing ve firmách typu jako je ShopTet specifický? No, tak už ste to povedala úplne na začiatku. Je to SaaSová firma v podstate a sú to technológie. A nepredávame rohlíky, nepredávame šampóny ani čokoládky, ale predávame v podstate technológiu a v tomto je to extrémne špecifické. A ešte ten náš segment ShopTet je najväčším poskytovateľom e-shopov v Čechách a na Slovensku. Máme asi 37 000 zákazníkov momentálne a vysvetliť tomu zákazníkovi, ako má začať podnikať, ako si má spraviť e-shop a že si to teda má urobiť sám, tak to je, musím povedať, že veľká challenge aj pre ten marketing. Jenom abychom to přiblížili posluchačům a divákům, předpokládám, že všichni, co to poslouchají nás, tak to tuší, co to je, nicméně ta zkrátka znamená v českém překladu něco jako software, jako služba. Jak se to teda vysvětluje těm vašim zákazníkům? Protože právě to, co vy nabízíte, je to, co oni potřebují. Samozrejme, jedna vec je tá praktická, že to vysvetľujeme teda, založte si ten e-shop, platíte za neho mesačne a všetko si poskladáte sami a kľudne za víkend fungujete, predávate a začínate podnikať, dá sa povedať. To je taká tá praktická. A potom máme tu emočnú linku a to je to takéto naše splňte si sny so ShopTetom, pretože to podnikanie, myslím si, že každý človek, alebo respektíve, dobre, dajme tomu, že každý druhý v Čechách a na Slovensku by niekedy niečo chcel vybudovať, aspoň sa o to pokúsiť, začať podnikať takže my máme také ako dve marketingové linky, ktoré vysvetľujeme. Jedna je tá emočná a druhá je tá praktická. Nejste první, který mi v těch našich podcastech zmiňuje slovo emoce, emoční linka. Jak moc je to důležité? No, pre nás veľmi, pretože my na tej ceste ako ShopTet, my pomáhame s celým tým podnikaním. Není to len o tom, že si založíte e-shop u nás a my už sa na vás vykašľame, ale my vás celú tú cestu edukujeme, robíme pre tých zákazníkov veľmi veľa kontentu, ktorý im pomáha na tej ceste. Máme stránky ako, webové stránky ako na pomoc ako môj prvý e-shop.sk alebo .cz, môj první e-shop.cz. A snažíme sa toho e-shopára vlastne edukovať na tej ceste, aby bol úspešný a aby rástol. Pretože pre nás je to samozrejme dôležité, my rastieme tak, ako rastú naši zákazníci. Zmiňoval jste na začátku, že máte 37 000 zákazníků. Ano. To je hodně. Je. Přibývá jich? Áno. Jak moc? Reálne číslami, alebo... Možná tak procentuálně, jak se vám to vlastně vyjadřuje asi nejlépe, protože já si myslím, že to vlastně odpovídá tomu, jak vypadá v Česku a na Slovensku obecně e-shopový trh, protože to jsou... Je veľký. Jako... Je veľký. Myslím, že sú to 4 obyvateľia na jeden e-shop a v tej ako populácii, ktorá si môže založiť e-shop, samozrejme deti a tak do toho nerátam. A sme v podstate úplne, dá sa povedať, na prvých miestach v Európe. A Slovensko trošku, myslím, že zaostáva, tam je to 5. Ale rastieme každý deň, dá sa povedať. A minulý rok sme končili na nejakých 37 000 zákazníkov, teraz už ich máme 39 000, myslím. A
mesačne nám pribudne niekoľko stoviek, nízkych ako stoviek zákazníků. Předpokládám, že ti zákazníci, kteří se na vás obrátí nebo využívají respektive vašich služeb právě v těch začátcích, tak velká většina z nich jsou zákazníci, kteří s váma zůstávají jako relativně dlouho. Ano. Jak potom pracovat vlastně s tím marketingem, protože vy musíte vlastně nalákat nové zákazníky, ale zároveň si udržet ty stávající a to jsou dvě různé věci. Je to tak. Preto my marketing máme rozdelený na akvizičnú časť a na retenčnú časť a my sa musíme starať o tých našich zákazníkov. Niektorí sú tam s nami 15 rokov a takže máme v tom marketingu retenčný tím, ktorý sa stará v podstate o našich najväčších klientov, ktorých je, ak môžem povedať číslo, asi 250. Sú to tí veľkí, ktorí sú fakt ako a majú stovky miliónov obratu mesačne a sú pre nás veľmi dôležití, takže staráme sa o každého a potom je to o tej komunikácii v tom marketingu, pretože vy nesmiete zaspať v tej retencii, musíte na tých zákazníkov valiť tie novinky, tie informácie, tie dobré veci, ktoré robíte, aby sa o nich dozvedeli a aby mali pocit, aby tí zákazníci mali pocit, že sa o nich staráte. O každého jedného. To je na tom asi najdôležitejšie. Aby samozrejme vám neodišli, pretože my sa snažíme predĺžovať tú dobu, koľko ten zákazník u nás zostáva. Takže je to pre nás dôležité. Tušíte, jaká je to průměrná doba? Tušíme. Ako tí najväčší, tak tí sú s nami roky a potom tí menší, tak tí sú s nami cca 2 roky. A tie dôvody, prečo napríklad odchádzajú, tak väčšinou je to, že končia ten biznis, že im to nevyšlo. To sa stalo napríklad aj mne, takže ja som taký ten príklad, že začal som podnikať, všetko to bolo super rúžové ten prvý rok, druhý rok už to bolo ťažšie a tretí rok sme to zavreli. Takže ste nebyl trpělivý. Dá sa povedať. Ale presne to tak vychádza, že po tých 2 rokoch, ako keď to tomu e-shopárovi nevidie a nedal tomu ten čas, alebo respektíve už sa s tým nechce trápiť, tak vtedy to ako zatvára. Teď si, abych vysvětlila, proč jsem vám to řekla, protože před chvíli jsme tady natočili díl a bavili jsme se o tom, jak je důležité být trpělivý, abych vybudoval značku, tak bych to asi nezvládla, taky nebyla. No, hej, presne. Ako ShopTet sa buduje už 15 rokov, tá značka. Preto aj, jak ste hovorili na začiatku k tomu rebrandingu, by som len povedal, že my sme mali na stole kompletný rebranding, ale na konci dňa som sa rozhodol, že ten ShopTet musí zostať ten názov, ktorý máme, tie naše piliere, na ktorých je to postavené, to znamená tie kostičky, tá Heritage 13-ročná, ktorú Míra Uďan budoval a potom Radek Hudák, bývalý CMO, tak bola pre mňa dôležitejšia ako mať cool, nádherný brand, ktorý by bol možno rúžový, fialový, ale vlastne by ho ľudia nespoznali. To je další téma, na které jsem teď chtěla navázat, je právě ten rebranding. Jak důležité je tam se správně rozhodnout, protože říkáte, že jste o tom dlouho přemýšleli, už jste to skoro udělali a nakonec teda jste k tomu kroku nepřistoupili, protože a asi se to i nabízí. Je to vlastně riskantní a je to riskantní vždycky. Áno, tak vy čo sa všetci marketiaci boja a podľa mňa preto aj kopu rebrandingov sa nestane, je to, že vám spadnú tržby alebo respektíve spadnú čísla kľudne na polovicu, pretože netrafíte ten tone of voice toho nového brandu, netrafíte vlastne to logo, netrafíte ten názov a tak ďalej, takže my sme sa rozhodli s takou cestou toho faceliftu, bola to taká safe varianta, ale musím povedať, že keď si chcete líznúť v úvodzovkách takéto rozhodnutie, tak musíte mať na to aj gule. Jak je důležité to, aby se ta značka v čase nějakým způsobem měnila, anebo tedy naopak zůstávala stejná, protože vy jste říkali, že jste šli tedy cestou faceliftu, ano. Ale název zůstal stejný, tak, jak na to byli všichni zvyklí. Jak je důležitý ten vývoj té značky v čase? Vždy máte dve skupiny ľudí, s ktorými pracujete. Jedna časť miluje ten ShopTet tak, aký bol.
miluje to staré logo, tie staré kostičky a starého avatara a všetko možné. My sme mali takého Shoptetrixa. A potom je tá druhá skupina, ktorá už je tá nová, tí noví zákazníci, tí potenciálni zákazníci, ktorí už si o tom logu pomyslia, že je staré, že vlastne nefunguje, že je nejakým spôsobom jednoducho už mimo tejto doby. A tam treba urobiť to rozhodnutie, kedy tých faktorov je XY, ale vy sa potrebujete prispôsobiť roku 2020, my sme vtedy to riešili 2022. A ono vás začne starnúť s tým brandom, vás začne starnúť úplne všetko. Začnú vám starnúť ako newslettery, začne vám starnúť tá komunikácia, social media. Vlastne s tým starým brandom si nemyslím, že môžete založiť TikTok a tak ďalej. Hej, že vlastne ak sa vyvíja ten marketing, vy sa tomu potrebujete prispôsobiť a ak sú brandy, ktoré napríklad nerobia rebranding, pretože by stratili tú svoju identitu, ale my sme to urobili tak citlivo, aby sme predišli vlastne tomu, že to ako stratíme. Urobili sme 2 výskumy na to, že tá rozpoznateľnosť toho loga je proste 80% a nestratíte na tej viditeľnosti vôbec nič. Takže dá sa to ako aj otestovať, ale vo výsledku je to o tom rozhodnutí, že či áno alebo nie. Jak je těžké najít tu rovnováhu mezi tím, co ještě a jak moc faceliftovat a co nechat v té stávající verzi, v té stávající podobě. To je strašne ťažké. My sme sa extrémne dlho dohadovali, aj teda ako s našim zakladateľom, aj so CEO, aj vlastne s celým manažmentom sme sa extrémne dlho dohadovali, že čo všetko vyfaceliftovať, respektíve čo nechať, čo vyhodiť, čo zmeniť, pretože sme kompletne zmenili social komunikáciu napríklad. Tu sme úplne ako, dá sa povedať, že zobrali papier, zošrotovali a vyhodili do koša. Ale niektoré veci prerábame postupne a neviem, či sa dá povedať nejaká správna miera. Proste tak, ako to cítite, že to potrebujete, tak to urobte, pretože ak budete robiť veci len preto, že zase ako chcete byť cool, ja to volám free cool in, takže free cool in, a urobíte to len preto, tak to je blbosť, že vlastne zároveň musíte rozmýšľať nad tými zákazníkmi, ktorých máte. My ich máme strašne moc a ja som ich nechcel nahnevať. Ja som im chcel nechať stále tie barvy, ktoré vlastne ten ShopTet má, a stále som im chcel nechať nejakú tú rozpoznateľnosť toho, že hej, som so ShopTetom. Pretože nahnevať 35 000 zákazníkov není ako sranda. To je dosť ľudí. 39 navíc ty říkáš. A teraz už, a keď sme rebrandovali 2022, tak ich bolo 35 zhruba. Co čekáš ShopTet v následujících letech? Skvelá budúcnosť podľa mňa. My sme teraz hodne zašlapali do inovácií, do produktu, do technológií, do toho marketingu, do toho brandu. Vlastne, ja keď som nastupoval ako CMO, tak hovorím, super, máme perfektný performance, výborné, všetko to jede a teraz ideme budovať vlastne ten brand. Takže rozdelil som budget na viac peňazí do brandu, aby to dávalo zmysel, a myslím si, že ShopTet má jedinečné postavenie v Čechách a na Slovensku. Sme jednička a chceme ísť ďalej. Už sme otvorili Maďarsko, za chvíľku dúfam, že bude nejaká ďalšia krajina, takže vidím to veľmi pekne. Pozitivní vyhlídky a Ivo Marena ze ShopTetu byl mým hostem v uplynulých 15 minutách a za to moc děkuju. Ja ďakujem za perfektný rozhovor.